Čaute všetci, zdravím vás Piroan B a točíme hru s názvom Soccer Physics a dneska točím s Michalom. Čaute. A môžeme ísť na to. Čím ovládam šípkou hore? Hej, a ja viečkom hore. To čo je? Úplne epická hra. Čo iba skáčeš? On to ešte nepozná, to som ja odporúčil. Gól, ale vyhrávam 1-0. Tak ja hrávam takéto hry, keď sa nudím o tom, tak aby ste vedeli. A čo teraz? To musíme tak hrať, vieš ako. Ježi. Nie. Gól, vidíte, ja ho porazím. A ja to hral už dlhé roky toto. Ja nemám hlavu. Ani ja nemám. A ty to vyzerá ako magnet, ten čo ti tam skáče v tom čiernom. Nie. Gól. Vidíte, ja som skúsený. Hrá sa to opäť inak. Ináč to som nevedel, už zatiaľ ťa môžem... Mne vypadol hráč. Odporúčam zahrať stránku, vám dám do popisu. No, Čo teraz? šúpak. Ty kokos, to je neschopné. Kto toto vymyslí? Ja... Ale gól. Určite. Ja bude. Vlastný. Ja ho nehávam, potom ho porazím, to je vždy. Jasné, ty ma vždy nehávaš a vždy prehráš. Hej, určite. Neviem, kto vyhráva. Ja. Daj si gól. 4-2 pre modrých. Ja som opäť, takže vyhrám. Oh. Poďte, monster. No. Už Mne vypadol Pajko. máš iba jedného? Ja už mám ešte dvoch. Ja to vyhrám aj s tým jedným. To nevyhráš. Dobre, ideme opakované. Počuli ste Daj niekto rematch. niečo? Počuli ste niekto niečo? Hej, Ideme že som ďalšie. prehral. Čukni a ideme. Kde je lopta? Tu, a idem už. A už idem po nej. Aj hlavou, aj rukami. Aj nohami. Tak nožnice. Mne sa nechce hýbať. Oh. Paráda. Paráda. No! Džihadista ma asi porazí. No. Ja Dneska natočíme ešte jedno video s pyrotechnikou. Možno. No, na 90%. 91. 89. Na 69. Gól. 2-2. Ale ja som ten prvý zápas nehal, vieš, lebo ty si bol začiatočný. Hej, ty si mi to nehal, hej? A Áno. hlavne, že som vyhral. No však som ti to No nehal veď ja vyhrať. viem. Nie. Ja sa neviem postaviť. A ja si neviem mahnúť. 3-2. Ešte ma nehávaš? Môj mám. Ešte ťa nehávam, až do prčíc. Aký magnet je môj. No a ja sa nebudem hýbať, a ty hen tam stojkuj. Nie, ty stlačil mi písu na moje, to nie je fér. Tak nepinduj a hraj. Nezačínaj si nikdy s profesionálom. Jasné, Potom si zahráme a teraz Touch the Battle. Teraz vyhrám ja, pozeraj na to, aha. Dobre, kto vyhrá, tento vyhráva všetko. Kto vyhrá, tento vyhráva všetko. Hej, No každý. však ja som to tak chcel povedať aj. Daj preč. Go! Potom si zahráme Touch the Table ešte. To bude taký mini hrovský, či... Tu, kde sa preťahujú tí špeciál. dvaja. No však ja to vidím, To bol salto, ty kokos, to bol riadny gol, to si musíte pozrieť opakovanie. Aha, teraz. Áno, tak, aha, bránu sa zväčšili asi. Nie. Skvelá strela, ako z diela. Je tam. No, ale ja vyhrám všetko, až vyhrám toto. No veď, ja viem. No veď ja som ťa nehával práve preto. A teraz som vypangal od druhej strany. Gol! Ja som ti hovoril, že sneží. To čo je? 3-2, No, dámy a páni. Veď som ti ho pekne nehal. Slipery. Prečo keď sneží sa tak klže? Musíš, ty to neklzeš, keď sneží. Nie, ja padám. Ale dobre vedieť. Nejaké sú menšie brány. Menšie brány! Čo sa tak opúšťa? Dajte to von. Aha, ja tam mám dole hlavu panáka. No hraj. Však ja hrám len. Ne? Nie, na to ide dozadu. Aha, takto. Áno, tak stavaj! Áno, dostane sa tam. Yes! 4-3. Ja vyhrám všetko. Gól! Skoro. Teraz bude za chvíľu. No hovorím. Áno.
Ideme zahrať Touch the Table. Hej, presne tak, čiže túto hru vyhráva Michal. Toto si nevšímajte. A Unity. Do prči stránku. To sa vystrihne. To sa ne... Dobre. Musím upraviť sekundu. Musím upraviť. Je aká pekná farba ružová. Ja mám také rád. Dúfam, že to pôjde. Pôjde. To by ma nasralo. Počkaj. Kuja. 2000 year later. Poď. Nehaj, to veď ono to má svoj príbeh. Ticho buď. Zapni nečku. Nezapnem. Zapni. Nezapnem. Zapni. Nezapnem. Zapni. No, Takže nahrávame. Presne, ono to trošku dlhšie trvá. Áno, touch the table. Ja mám šípku. A ja mám niečko. No tak ho slač. Porazil som ho. To nebolo férom a heky. Áno, hráme na jednom počítači. Hráme na jednom počítači. Dole, len to písmen. Ja som modrý, keby ste Ja som nevedeli. modrý. Ty si žltý. Teraz to vyhrám výhravku, nie? Nie, to je furt jedno kolo. No to ako hlavy. Aha, pozri. Ty sa hrá zle s veľkými hlavami. No, ešte nikto nevyhral. Máme tu jedno vyhral. Jedna vyhrávka. 2-4 prehrávka. No, tak. Aha, ako som zdiel. No, ja sa hádam. Ja ho nehávam. Jasne. Ako vyberie. Kto je pán? Ja. Ešte raz, kto je pán? Ja. Kto hrá na šipku? Ja. Ja. Ideme si dať ďalšie kolo. Hej. Posledné a... Tam si čupí. Wow. Touch the table, touch the table, touch the table, touch. O, stránky na obidve hry vám hodíme do popisu. To ako vyskočí. Musím rozprávať. Skáčeš. Ja, pomlomili sa mi. Čo je? Bowlingová gula. Odporúčam zahrať obidve hry. A ja. No teraz ja som modrý, ak ste videli. Áno, určite. Mali sme to, či sme... To čo je za stôl? To je menší, aha. Pozri, aký malý, a teraz... Kde je podlaha? Nevidno podlahu. Prehra. 4-3. Ja som modrý, ak ste videli. Nie si. Prestaň klamať. Ja som modrý. Prestaň klamať diváku. Prečo ich klamať? Juhu. Poď ešte. Dáme niečo iné. Dobre, takže zatiaľ sa nás s vami učím. Takže sme tu pri Wrestle Jumpe a ideme na to. Daj bej. Neviem. Kto prvý padne na zem? Ty si padol prvý na to. No ako? Čo ste dorobili? Jaj! Ty musíš padnúť medzi, keď padneš na kamene, nevadí. Na tú hlinu. A nie, neviem. No, tak tu nevydral, ale musíte niť, ja to som inteligentný. A teda, a padni. Hlavou do zemi. Aká sú? Nepríjemné. Počkaj. Neskáď.
vyhrá Michal, my sa s vami lúčime, stránky vám do popisu